Ráno vstanem, kamaráti volajú, zo stresu už doma všetci grcajú. Vo väzení nás už testy čakajú, prečo nás takto týrajú? Každé božie ráno vstávať rozbitý, na čo študovať, keď mám ChatGPT? Zo školy ma mama ťahá za vlasy, lebo som bombu nahlásil. Prázdniny sú za nami a mučenie pred nami, rodičia sa radujú a deti kolabujú. Leto už je v prdeli, kedy budem dospelý? Prvé peťky padajú, prvé facky lietajú. Antidepresíva viac nemusím brať, učiteľom teraz môžete nervy žrať. Keď budeš vysoká na úlohy srať, hrobku si môžeš vykopať. Zabudni na školské výlety, nepôjdeš nikam, keď budeš